Tak kde začíname? A tam je fujari. A ideme von na to. Lebo tu je naozaj bordel. Ako doma. Moment. I nič, toto len ak chcete, to som robil fokus. Tu sa kačkám krája a keď robím, už sa mi pokazila lampa, tak to mám, som si len tak provizorne. Toto. Tu to doľadievam. Toto som robil fokus. Ten je múzeu v Bratislave. To je obradný nástroj pre starejšieho. Sochár Kulich robil plaketu. To bolo o cenu doktora Lenga. A mám 3 za pišteľky, za kolekciu pastierských víčov a tento fokus. Za fujaru nemám, no, lebo som bol nováčik. Ale už viem o fujare dosť. Ešte toto je takvo troška zaujímavé, ale prejdite. Tu mám takto Versailles. Toto sa štople, no lenže teraz tým som všetkým prešiel, no. Posledný je toto a to je, ja troška aj politúru dávam na to. Ale bol veľmi voľný, tak som ho vymenil. To je tá, čo išla do Belgicka. Tam zaťou. Týmto robím prieduch. No a dlátka. Uvoľné. Tu ja som z celého Slovenska pozáňal. Toto som v Žiline kúpil. Toto mi jeden dal. Ale v múzeu je v Amerike tá fujara. To je 38. No a to je tento, to je tá 34, 34 a pol, a ona sa zoskne, tak je dobrá na G-čko, ale keď no ja prvo vrtam vrtačkou týmto tenkým. Týmto, potom idem týmto, 24, no, hej, toto je 28,5, 29 urobím. Ja to ešte šmirgľujem potom, ale toto je tak 31, to záleží, keď vrtám suchú, tak týmto. A mám to tak urobené, tuto ešte dám šmirgel a šmirgľujem. No, to som robil ešte, nie.
to sa nanáša. A aby to nelepilo, tak sa kvapne olej parafínový. No a tu mám ten šelak rozpustený v liehu. Tu mám veľa pohárikov toho. No ale ešte prvo, keď vyrežem fujaru a chcem akože vypaľovať kyselinou, ale nevypaľujem kyselinou, ale moridlom nanášam, tak ešte predtým týmto olejom to prejdem handričkou a taký pekne žltý. Žlté drevo. A no, bola tu aj televízia, no keď má prísť, tak tu poriadím. A viete čo, títo, čo to boli, ako sa, pozor, v sobotu to bolo, nie, teraz budú 2 týždne, ako bolo to v televízii. Hádaj, odkiaľ prišiel, alebo ako je to, ten program. No a oni mali prísť v pondelok. Ja som si už uhazoval, to som nahal, tak zavolali, môžeme prísť v nedeľu po 6. No dobre, príďte, lebo v pondelok pršalo. Joj, to už ste v Sovietskom svete tu. Ešte zatváram. Samica má, no, podurím ho sem a tam sa malie. Guten Appetit. No dobre, budete v televízii. To im je otec, samec. Dobre, ideme ďalej. Oni majú, ale tie na celú lážia. Ja to mám vrtanú väčším a tu je menší. A tu taká priehybinka, lebo tam sa ten vzduch krúti a naráža na tú ostrú šrejdu, na tú šikmu zrezanú hranu. No a tam sa ten akože rozkmita zvukový stĺpec, nastane vlnenie, no. A to je zaujímavé, že taký zvuk to vydá. A v 76. bola znova, už to som obchodil a tak. Povedal som si, toto idem robiť. Prefúknem ho trocha.
toto nahádzem dookola, potom dám toto a potom týmto istým idem oproti. A musí mi to vyjsť, aby mi nezvýšilo. To už si porobím čiarky, odkrokujem si to. A čo som ja? Môže si to chytiť aj toto. A teraz mi to daj, môžeš toto. A teraz keby sme chceli, tak môžeme to dať tam a fúknuť do toho. Všimol si toto. Tu žliapky už nerobím. Pozri sa. Tu musí to kopírovať tú stenu bočnú, aby tam nebola fuga. Tu takisto. A vidíš, ako je to tak prehlbený kanálik, aby mi bol. Ešte je málo, takých 500 možno. Čiže to je to, aby už potom, keď si poviem, no dobre, to prevrúceno. A ja keď zase ošmirglujem štoper a ešte ani neoznačím, to si tú tušku dám, tam, tu a tak. Potiahnem a ona mi už fúkne. No ale ja dám to do cveráka a oberúcným nožom to. Stiahnem to tak, že idem tu hore. Čiže na niektorom ani tu je veľmi jemný klínok, alebo aj nie je. To mám v New Yorku, tak tam je neklínok. Keď otec kúpil tento dom v 41. v 42. som sa ja narodil a v tých časoch mal šusterskú dielňu tu. Jožko Rybárov kamarát, Imro Uhrin. A chodili potom, on to mal rok, tú šusterskú dielňu. No a potom dostali kamaráti, no ako dotom, a on sem chodieval, ten Imro Uhrin aj s Jožkom Rybárom do otcovských hájov na gríby, oni volali, na sa tu stavili. A raz mal aj fujary. Ja som mal, čo ja viem, zo 6 rokov, ani neviem, no. Tak mi dal aj fúknuť a čo ja viem, ja som, ešte živ, ja som začal robiť valašky. A živ ešte aj keď som začal fujary, ale nemal som odvahu, ja neviem, ja som mohol ísť za ním a raz som ho aj stretol v detve pri pomníku ako zo starého akože obecného úradu. A tam je taký pomník. Tam sme sa stretli, ja som pozdravil, sa díval na mňa. Keby som ho bol oslovil, Boh mi povedal dačo. Až potom som bol, keď už iba jeho vnúk mi to ukazoval, tie fujary, no. Tak. No ale dal mi aj fúknuť. Ja som, škoda, že ja som nebol za ním. No. A to bol dôvod, prečo sme sa rozhodli navštíviť tento región. Dobre, nie? Ktorá má 700 obyvateľov, žije.
závrch poľany slniečko vychodí. Na závrch poľany slniečko vychodí. Chudáčovo dvore, chudáčovo dvore s mesiačkom sa schodí. Prišli kamaráti Matúša volati. Prišli kamaráti Matúša volati. Hýbaj Matúš s nami, hýbaj Matúš s nami, pôjdeme po zboji. Jeho mladá žena pri obloku stála. Jeho mladá žena pri obloku stála. Nechoj Matúš nikde, nechoj Matúš nikde, poďme do kostola.